Počuj, ocko, kde je Cancún? Cancún? Ja tu mám Cancún. Je to v Mexiku, prečo? Mali by sme ísť na Vianoce tam a nie k tete Betty. Čo to čítaš? Sports Illustrated. Ale väčšinou sú tam baby v plavkách. Jake, vráť sa sem. Si šťastný? Mám svoje chvíľky, ale teraz ma úplne prekonal. Jake, sadni si. Mám problém. Nie, je to pre teba úplne prirodzené zaujímať sa o ženské tela. Budem vo svojej izbe. Počkaj. Pohovorme si tu chvíľu. Nevadí mi, keď si pozeráš tie obrázky, ale je dôležité, aby si vedel, čo znamenajú. To by som chcel vedieť aj ja. Dobre, predovšetkým skutočné ženy tak nevyzerajú. Tieto obrázky sú upravené, aby ženy vyzerali, že sú dokonalé, ale nie sú. Prepáč mi, ale tam tú som poznal a bola dokonalá. Snažím sa vysvetliť Jakeovi, že takto nevyzerajú obyčajné ženy. A prečo nepoužijú obyčajné? Lebo jediný spôsob, ako obyčajné ženy predajú časopis, je v trafike. Myslel som tým, že tieto ženy sú trojdimenzionálne ľudské bytosti, nielen sexuálne objekty. Čo objasňuje, prečo je táto štvornožky na surfe. Už si skončil. Nie, myslím si, že si veľmi nefér. Tie ženy veľmi tvrdo makali, dosť málo jedli. A minuli Mailand, aby sa stali objektami. Iba tie prsia stáli 10 litrov. Tie si kúpila? Ďakujem. Niektoré ženy sa rozhodnú dať si zväčšiť prsia niečím, čo sa volá chirurgické implantáty. Prečo? Myslia si, že väčšie sú lepšie. Áno, to vidím. To, na čom naozaj záleží, Jake, je niekde vnútri človeka. Vidíš, o tom to je. Chápeš, čo hovorím? Chápem. Určite. Nemusíš sa vôbec cítiť trápne. Nemáš nejaké otázky? Iba jedno. Tak do toho. Vrátiš mi ten časopis? Gratulujem ti, Ellen. Podarilo sa ti zničiť zábavu z poprsia.